naučil po rusky celkom dobre čítať aj písať, hlavne nadávať. Takto nejak to vyzerá, keď zapnete hru. Toto je hra 10 hráčov, kde hrajú 5 proti 5. Delia sa na dve strany, na Dyer a na Raydian. Takto nejak to vyzerá. Každý z hráčov si môže vybrať z nespočetného množstva hrdinov, ktorých je viac ako 100. V budúcnosti ešte niekoľko hrdinov pribudne. O čo sa vlastne hraje? Tuto tu je mapa, takto to vyzerá. Mapa je iba jedna, hraje sa iba na tejto mape a ide o to zničiť Ancient, alebo hlavnú budovu supera. Ancienty sú dva, jeden na Dyer a jeden na Raydian strane, sú v rohoch, čiže jeden je tam hore, druhý je tu. Mapa je rozdelená na 4 časti, teda vlastne na 3. Tieto časti alebo cesty, lejny k superovmu Ancientu sú 3 a nazývajú sa horná lejna alebo top, stredná alebo mid a dolná alebo bot, čo sú skratky z anglických slovíčok. Ešte potom na mape sa nachádza džungľa alebo les, tu a tu, to sú tie farebné bodky, kde vlastne hráči môžu nájsť nehráčské postavy, ktoré sú vlastne ovládané počítačom, niečo ako NPCčka, a ich za byty môže hráč dostať nejaké peniaze alebo skúsenosti, vďaka ktorým vlastne môže ľahšie zneškodniť hlavnú budovu nepriateľa. Toto sú tie hlavné budovy. Jeden je strany Dyer, druhý je Raydian. Vlastne o ich zničenie ide. Avšak po ceste musíte zničiť ešte niekoľko budov predtým, tzv. Veže, aby ste sa mohli dostať k hlavnej budove. Teraz by som vám pustil to video. No, najprv som to rozprávam, takže vlastne po tých lajnách, po ktorých môžu chodiť hráči, chodia aj neutrálne jednotky podobné, ako sa nachádzajú v džungli. Tie neutrálne jednotky sa nazývajú creepovia. Z ich zabíjaní môže hráč získať pre svojho hrdinu zlato, vďaka ktorému si neskôr môže kúpiť itemy, teda veci a nejaké skúsenosti. Zlato a skúsenosti hráč získa, keď zabije creepa a urobí to vlastne tým, že mu dá ako keby smrteľný zásah, teda zabije ho posledný. Takisto môže creepy aj deniovať pre superovú hrdinu, tým pádom superovú hráč získa iba polovicu skúseností. Teda názor tam taká. To bol napríklad Lázik teraz. Yes. Oh yeah. Shift F5. Takže na mape sa nachádza jeden mega creep, ktorý sa nazýva Roshan. Dušan. Ten veľký krasavec. Dušan. Roshana je zabiť zo začiatku je veľmi ťažko. Ako sa hra hraje dlhšie a dlhšie, tak je Roshan silnejší a silnejší.
jeho zabitím môžete získať veľa skúseností a zlata a takisto dostanete aj vec, ktorá sa volá Aegis. Ak máte Aegis v inventári, tak máte ako keby o jeden život na viac, tým pádom môžete zvoliť čas a oživíte sa na mieste, kde ste zomreli. Itemy. No a znova ideš. Toto sú itemy pre, je ich pomerne veľa pre začiatočníka, dosť ťažké na pochopenie. Čo to item? Avšak aj keď to zo začiatku môže vyzerať ako dosť náročné a nepochopiteľné, tak po niekoľkých hodinách hrania to budete celkom chápať. Vedieť to síce ešte nemusíte tak dobre, lebo vlastne vždy sa dá niečo dokonali, ale podstatu hry už chápať budete. Itemov je veľa, niektoré slúžia na obranu, niektoré na útok, niektoré na liečenie, niektoré na zabitie. Hrdinov je v hre vyše 100 a delia sa do troch kategórií podľa toho, ktorá štatistika alebo ktorý atribút je ich hlavný, a to je sila, pohyblivosť alebo inteligencia. Hrdinovia majú rôzne úlohy v hre, či už sú to hrdinovia, ktorí slúžia na zabíjanie alebo na podporu priateľských, teda spojeneckých hrdinov. Profesionálna scéna. Dota je veľmi obľúbená na profesionálnej scéne. Môžu vlastne hráči si